Ahojte. Čaute. Čaute. Ja som Miris. Ja som Šima. A toto je pán Piškus. Tu sme vám prišli niečo povedať. Najskôr sme vám vlastne prišli pozrieť. Veľmi sa tešíme. Veľmi sme sa s vami zabavili. A ešte dnes sa určite zabavíme. A teraz sme sa rozhodli, že vám to schováme. Hej, chalani, veterníkovci. Čo to je? Iba jeden. Máme tu iba jedného. A pripravili sme si pre vás také malé prekvapenie, takže Miris vám to teraz ukáže. Ja vám to môžem prečítať. Tak ja ti to takto natočím. Ahoj milý euroobyvateľ. Tento úsmev tu čaká len na teba. Tak si ho pokojne vezmi a šír ho ďalej. Vzadu sú menšie odkazy, komu má daný úsmev patriť, komu ho máte darovať. My vám to tu vylepíme a sme veľmi, veľmi zvedavé, ako ďaleko sa naše úsmevy budú šíriť. Dúfam, že sa dostanú do tých správnych rúk. My vám jeden veľký aj darujeme. Obrovský. Počkajte. Ešte mistr. Pán Fiškus. A myslím, že to stačí. Stačí. Tak sa majte krásne, ešte si užite celý turnus a my vás budeme z domu čekovať na YouTube. My vás poznáme. Čaute. Tak si to pokojne vezmi a šír ho ďalej. To je rozkošné. A ty máš trhnutý úsmev. Poďte aspoň dve. Počkači. Počkať šajn a neviem, čo vám povedať. Počkaj si na mňa sočkať. Ahoj. Chceme pozdraviť mistra Parmezána. Presne to sme chceli povedať. Mistr. Hello, Mr. Parmezán. Pointa príde. A chceli by sme vám ešte povedať, že Can't stop the feeling. Čo to Dance, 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 stop the feeling. So just keep dance, dance, dance. Čaute. Čaute, ahoj. To bude krásne. Pohode. ona je v pohode. Ahojte všetci. Pozdravujeme vás. Ahoj. My sme chceli trošku pozdraviť niekoho, že Saška... Kuba Švejca pozdravujeme, ktorý musel Ahoj. A všetkých ostatných, ktorí museli odísť a tak ďalej. Áno. Všetci, prepačte so mnou, ešte nepoznám mena. Ja. Pozdravujeme vás, veľa lásky, veľa boskov. Veľa na rukou. Užite si jarmok, či čo to máme. Ľudská, Simona. Ľudská, Simča, Kača, Saška, Danka, Moja mama. Jasmín, potom je tam Nina, ešte tam je kto? Kto tam je ešte? Klára, ešte Alžbeta a to je asi tak všetko. Povedal som všetkých? Neviem, nevnímala som ťa. Povedal som. Dobre, my už ideme, lebo neviem prečo. Dobre. Čau Euromesto. Čaute všetci obyvateľi Euromesta. Pardon, to som si čítal. No a to je všetko. Jeden ujo išiel do obchodu a spýtal sa, máte chlieb? Nie. A na druhý deň išiel do obchodu, potom sa spýtal, máte tyčinky? Nie. Na druhý deň, na tretí deň spýtal sa, máte banán? Nie. A na druhý deň dal mu facku. Ďakujeme, čaute. Lajkujte, šerujte, odoberajte. A nezabudni dať komentár. A taktiež nás veľmi poteší, ak navštívite našu webovú stránku www.euromesto.com.